Takže zdravím vás, toto je Raven z SVK v ďalšom videi. Hneď po tom, ako som spravil tie 100 kills, ideme robiť reakciu na Agatha All Alone trailer. No síce teaser je to. A je to po WandaVision ona bola. Som videl všetky časti. A som zvedavý na jej návrh, lebo ona bola dosť zlá v tom filme, takže som veľmi zvedavý, čo to bude zač. A určite si to aj pozriem. Áno. Určite si to aj pozriem, takže kľudný a poďme na to. Another beautiful day. Surprised to see you out here, detective. Ona nie je detektív. Found her down here by the water. Cause? Čože? Blunt force trauma. Ako to, že ona je tu detektív? What happened to you? Počkaj, to je kto teraz? I have a lead in the case, but can't shake this feeling I'm seeing it wrong. Ja už si asi nepamätám. Is this really how you see yourself? That witch is gone, leaving you trapped in her distorted spell. Claw your way out. Á, on sa premieňa v svojej minulosti, čo bola. Počkaj, TVA. Ide dozadu. Aha. I miss the glory days. Ona proste není tá čarodenica, čo bola. Ale to vracia naspäť. Jo. Well, the gang's all here. Let's Tak hit toto the bude road. horor. Marvelový horor. Zase vzdielnejšie než Doctor Strange. I'm gonna walk the witch's road. The road is a death wish. Wow. Join me. Wow, krásne, pekný film. Tak to si pozriem. Na to sa to teší. Počkaj, bude bojovať. What witch in her right mind would join Agatha Harkness's coven? Not looking for right-minded witches, as it happens. Kto by vraj sa pridal do jej skupine. Neviem po to, čo odpovedala, ale asi nikto nechce, aby sa pridal do jej skupiny. Sweetheart, you okay? Oh my God! Whoa, where'd she go? Where'd she go? To bude horor. Premiéra 18. septembra. Wow, takže som sa prekvapil, toto bude pecka. To bude srandovné možno aj ja. Je to viac hororovšie, než som si myslel a viac hororovšie, než Doctor Strange bol. Ste na tie efekty ako Dracula tam bola, alebo dáte také, to bolo dobre ináč. Takže toto bude dobrý thriller typ Marvelu po Doctor Strangeu. Ale proste wow, páčilo sa mi to naozaj, takže čo si vy myslíte vy o tomto traileru, dajte koment a tak ďalej, takže ďakujem za pozeranie, vidíme sa v ďalšom videu, Raven z SVK sa lúči s vami a čus!